Hrdové západné Tatry. Zdravím Rásto Hrdové západné Tatry, pekné dobré ráno, expedícia Dráčik. Čo by sme povedali? Pekné počasie, lokátor možno si už počul, Jozef Neruda 98 Tomáš Mária medzi Teplou a Lučencom a pomaličky sa už Adam aj budeme poberať domov. Hej, chlapci, včera večer som vás nepočul, neviem, či ste vysielali, ale bolo veľa týchto expedícií, takže možno, že som to prehliadnul. Bolo počasie dobré, ale podmienky neboli nejaké obzvlášť mimoriadne dobré, hej. Väčšinou tie expedície išli s chrapotom, takže dávam ti report 59, je to v celku slušné a môj lokátor je Jozef Neruda 99 Viktor Cyril. Zobral si? Áno, pobrali sme Jozef Neruda 99 Viktor Cyril, Rastio Hrdové. Ďakujeme za spojenie. Včera sme vysielali, ale dosť bolo rušenie a my to máme otočené viac na západ. Takže ide nám to všetko, tá sila na ten západ, na tie Čechy, takže tá nás možno počujú oveľa lepšie. Takže asi preto. Áno, ja som to aj počítal, že máte smerovú anténu. Dobre, chlapci, príjemný deň vám prajem, ešte veľa spojení, máte to ešte chvíľočku, hej, na to bodovanie. 73 Rasto Hrdové, kanál voľný z mojej strany, ahoj. Ďakujeme Rasto Hrdové, pekný deň a ďakujeme, že ste zavolal, takže to bol Rasto Hrdové, ak to by ďalší mal zároveň spojenie, poďte prosím volačkou. Rád, že som ťa počul. Áno, Janko, som rád takisto, že ťa počujem od Majku Fero 1, Srček v Udatine, je to Milan Kysuca ešte, no a vietor máme silný, ale nedeľa sa ukazuje pekná, tak hádam, bude fajne. Trošku nám anténu vyhýba a otáča, ale už len pol hodinky hádam a končíme. Dobre, takže takisto peknú nedeľu poprajem, vďaka aj za spojenie s tebou. Maj sa dobre, 7-3. OK, díky ti Sevko, čauke, čau, 7-3. Výzva, všeobecná výzva, expedícia Houston, Sierra Tango 1. Áno, taká slabšia stanica, poď. Pacifik, áno, ideš tu takou 45-kou do Čadce, takže berieme ťa, jasné. Píšem si to Pacifik Čadca, Portable Rakova a lokátor 99 Ivan Karel som si zapísal a 45 report je pre teba, 45. Áno, všetko pobraté, jasné, takže máme spojenie s tebou z Portable, ďakujeme za spojenie, maj sa dobre, 7-3 a peknú nedeľu. Takže Sierra Tango 1, expedícia Houston Martinské hole. Výzva, všeobecná výzva, expedícia Houston Martinské hole. Bol tu break na Martinské hole, takže break na Martinské hole, čo odával, poď. Ešte raz opakuj, ešte raz. No tak je to negatívo, no, bohužiaľ premadli rušáky. Bol tam ešte jeden break, poď. Dominik Ružomberov,
Houston, Sierra Tango 1, Martinské hole, lokátor Jozef Neruda 99, Jozef Cyril, red pre teba, report 57. Pavel Božena, pobrate všetko, aj report, ďakujem za spojenie, 73, ahoj. Výzva, všeobecná výzva, expedícia Houston, výzva, všeobecná výzva, expedícia Houston, Sierra Tango 1, Martinské hole. Sierra Tango 1, Martinské hole dá výzvu a prechádza na príjem. Zopakuj zo dvakrát tvoju volačku. Takže nič. Sierra Tango 1, Martinské hole. Sierra Tango 1, Martinské hole. Všeobecná výzva ešte na tomto kanáli od expedície Barbakán Scotty Zvolen na morskej výšky 1400 metrov a lokátorového štvorca Jozef Norbert 98 Otakar Václav. Ak niekto počuje a nemá s nami ešte spojenie, nech sa páči, expedícia Barbakán na príjme. Radím Český Těšín, takže expedícia Houston, Martinské hole, lokátor Jozef Neruda 99, Jozef Cyril a report pre teba je 45. Áno, pobraté všetko, ďakujem za spojenie, ahoj 73.